Rímska ríša, Imperium Romanum, rímske dejiny, prečítané a komentované Janez Erat. Salvete omnes, autor Janez Erat, narrate historia Imperii Romani, nový podcast od Janeza Erata o histórii Rímskej ríše. Dobrý deň, máme 13. epizódu, zdravím vás. Dnešná téma: príchod indoeurópskeho kmena Italikov. Rovnako ako Gréci, aj predkovia Rimanov, predkovia Rimanov, to boli Italikovia. To je ťažko vedieť, čo je Talian, čo je Italik a čo je Riman. Je to viac menej to isté, jenom v inom čase. V tém najstarším pôvodnom čase boli to Italikovia. Oni predkovia pochádzajú z nejakého hypotetického indoeurópskeho národa. Hovorím indoeurópskeho a hovorím hypoteticky, pretože je to klasický postoj, prevládajúca teória a je to stále platná. Jenom dodnes, napriek tomu, nemáme žiadny dôkaz, že by nejaký takýto národ niekedy ako národ biologicky existoval, vzniklo DNA, že to sú ako Indoeurópania boli, majú jeden jazyk, jeden kultúru, nevieme. Jedno, čo môžeme povedať, že je veľká pravdepodobnosť, že tam bol nejaký indoeurópsky jazyk. To je jedno. A to preto sú naši dnešní indoeurópsky jazyky, takzvané indoeurópsky jazyky, medzi sobom jednoznačne veľmi podobné. A není len jazyk, máme aj iné veci, máme aj spoločné predstavy. Spoločné predstavy o Bohu a o svete. Ako tak môžeme povedať, máme aj spoločné vedomosti o nejakých veciach, napríklad o rastlinách, o koleso, kon a také veci, ktoré sú spoločné a spoločné bolo aj v histórii indoeurópskych národov, ktorí dnes poznáme, a to silne podporuje to teóriu, že taký národ bol. Jedna klasická teória, ktorá bola obľúbená v možno koncu 19. 20. storočia, v tom začiatku fáze preuskúmávania indoeuropeistiky. Indoeuropeistika je veda, ktorá sa zaoberá skúmania toho prajazyka. Je to náhodou tá veda, ktorú som aj ja študoval, to by sa človek čudoval, existuje aj štúdium, alebo existovalo, neviem, či to stále existuje tu na Slovensku, ale v Slovensku, kde som ja študoval, tam ten štúdij bol a ešte je a volá sa indoeuropeistika a tam sa skúma tento prajazyk. Tam je bola nejaká klasičná teória zvaná Centum Satem. Ja som študoval ešte v Lublane, vtedy to bola ešte Jugoslávia, kde som študoval a volala sa Univerzita Edvarda Kardela. Ešte Edvard Kardel byl nejaký prominentný komunistický vodca v socialistickej Jugoslávie, nejaký pomocník Tita, toho maršala, len on trošku takú novšie teórie a on byl ten veľký teoretik takozvaného titoizmu a to ekonomické samosprávy, ktorá bola typická pre juhoslovanský komunizmus, takže tolik o tej našej univerzite pekné. To je tiež história, priatelí. Tam, ako som hovoril, som študoval u uznávaného profesora Janeza Orešnika. On byl specializovaný na germánske jazyke. Skrátka, tá Centum Satem teória bola obľúbená od tých starších generácií profesorov a podľa tej teórie sa
rozdielujú pôvodní obyvateľa indoeurópskeho tej prázemí, znači tam je bola nejaká prázem, tam je bol nejaký pránárod, ktorý bol v dnešnej, by som povedal, východnej Ukrajine, v tej oblasti východno od Černého mora, a tá pôvodný národ sa rozdielil na dve skupiny. A to sa definuje podľa latinského slova centum. Centum znamená 100 a sátem je slovo v starej iránštine, ktorá takisto znamená 100. A vidíme už ten rozdiel. To je to isté praslovo, indoeurópske praslovo, jenom jedna skupina je to indoeurópske praslovo, ktoré môžeme len rekonstruovať, zmenila na slovo centum, ale máme k dopredu, a v germánskych jazykoch je ten k ešte rozdiel trošku ďalej do ch, ale k je to blízko, znači oni majú nejaký k. A tie východné jazyky, znači to boli západná skupinka, a tá východná skupinka, taká zvaná sátem skupinka, urobila takzvanú palatalizáciu. Palatal je v ústiach ten vrchok, tento nebo. To nebo sa volá palatal, keď sa napríklad keď sa nejaký zmehčuje, normálne by som povedal, keď sa zmehčuje nejaký hlas, ako prechod k do č, potom voláme to palatalizáciu. K, č. Vidíme, že ten k je dozadu viac a je viac, č je viac dopredu. Znači príde takéto niekoho, je tam iná pozícia, kde jazyk tvorí ten hlas. No, tie palatálne jazyky, by som povedal, ktorí sú vymenili ten pôvodný hlas trošku dopredu, v smeru toho palatálu, sa volajú sátem jazyky, a to vidíme v slovičku 100, tiež v slovanskom, máme tiež ten s, znači nemáme k, ale máme s. A vidíme, že k sa artikuluje dozadu a s sa artikuluje viac dopredu. A takéto isto sa stalo aj s inými hlasy, nelen s tým hlasom, ale s inými nejaký indoeurópskymi hlasy sa to stalo, že v tých centum jazyky sa to artikulovalo dozadu a v tých sátem jazykoch sa to artikulovalo viac dopredu. Taký ako 100 slovansko a iránsko sátem. No, to som teraz skúsil vysvetliť tak jednoduchým spôsobom. Zhruba povedané, máme tie dve skupinky, že jedna skupinka má nejakú inováciu a druhá to nemá. Je to tak isté, keď by sme mali nejakú skupinku, ktorá má nejakú by som povedal, keď sa rozdiela skupina ľudí a jedna skupina ľudí kráča blátom a špinou a potom má nejakú skúsenosť s blátom, s špinou a možno potom tvorí aj slovička, ktorá opisuje tú skúsenosť. Ja som špinavý a bláto a mám problémy s tým blátom a tam tvorí nové slovička. A tá druhá skupinka, ktorá to skúsenosť nemá a kráča po nejakej čistej, suchej ceste v stepi, kde fúka vietor alebo niečo, možno má potom slovičko pre ten vietor, pre ten prach a pre tú suchú skúsenosť. Takže by som povedal, Arabovia v nejakej púste majú iné slovička pre tie skúsenosti to sucho s tým vietrom a Eskimi kde majú veľa slovičko o nejakých zážitky vázaní s zimou, so snehom a tak ďalej. No to ten príklad Eskimákov je veľmi známy, že oni majú rôznych slovičk pre sneh a ľad. To pozná asi už ten posledný ptáček. Tak
Skrátka, máme nejakú skupinu kentum a nejakú skupinu satem. Znamená, ešte raz chcem upresniť to teóriou kentum satem. Ide o to, keď by trošku stručnejšie povedano, ako sa v indoeuropeistike hovorí o tom, máme tzv. Labiovelári ako príklad. To sú hlasy ako kv. Znamená, to sú hlasy, ktoré sa artikuluje dozadu. A tie sú sa rozvili v tzv. Kentum jazyky do nejakých velárov k bez toho v, znači k alebo k hlavnom do takého čistého veláru, artikulovaného dozadu. To bolo tzv. Kentum, západná skupinka. A východná skupinka je to rozvila dopredu a aj z toho k urobila presun k do k. Viac k. Skúste to artikulovať hlas k a k a vidíte, že ideme trošku s jazykom dopredu a to sú takí palatovelári. Ten velár už je palatálny, už je taký trošku mehčí. Mehčí to není taký stručne povedané, ale mehčí. A príde aj do toho, že sa to veľa jazykov vyslovuje ešte do nejakých sibilantov, afrikátov, č, š, s. A preto máme veľa tých č, s, š hlasov napríklad v slovanských jazykov. To je tako, by som povedal, som skúsil to ešte raz povedať stručnejšie. A kto je byl kde? V tej západnej skupinke máme Kelty, Germáni, máme keltské kmena, germánske kmena a máme Itálkovia, znači tí predkoví našich Rimanov. Preto to hovorím. To je taková západná skupinka, ktorá šla na západ. A skupina Satem, tá naša skupinka, kde sme aj Slovania, je zahrňala Baltov, Slovanov, hovorí sa aj o nejakej skupinky Baltoslovanov a Indo-Iráncov, znači Indovia a Iránci so tiež tvorili jednu skupinku a oni migrovali na východ. A niektoré jazyky, napríklad albánčina a arménčina, vykazujú znaky oboch skupín. A tak sa to predpokladalo historicky, že oni sú niekde medzi dvoma skupinkama. Znači, to zhruba aj odpoveda archeologickým faktom. Keď sme sa pozreli na situáciu, kde tie národy sa nachádzajú dneska, vidíme, že národy, ktorí hovoria keltské jazyky, aj germánske jazyky, aj tie latinské jazyky sú všetky viac na západu a slovanský a indický, iránsky jazyk sú viac na východu. To aj dnes vidíme to cez 2000 rokov dozadu, keď sme ešte o tej histórii mali nejaké vedomosti. To odpoveda tej situácii. Máme jenom jednu celkom závažnú výnimku a tá výnimka je toharčina. Toharčina je jazyk, ktorý sa hovoril niekde v súčasnej Číny, západnej Číny a tá jazyk ukazuje jasné kentumskú situáciu. Tak by sme povedali, to je nejaký západný jazyk a čo ten západný jazyk hľadá teraz v Číne. A tak hneď povedali, že tá teória neplatí. Ale stále všetci vieme, že môže aj taká výnimka potvrdzovať teóriu. Ja myslím, že tá teória je napadnutá práve kvôli tejto výnimke. Druhá výnimka bola tiež chetičtina, ktorú sa v 19. storočí ešte nepoznali. To vieme, že to je ten český Bedřich Hrozný, tam dešifroval za času prvej svetovej vojny. A tá tiež robila problémy, pretože tiež je v Anatólie a tiež nám ukazuje tú kentum situáciu. Ale
Skrátka, ja myslím, že stále tá teória je celkom pekná a pravdepodobná. Archeologický nálezy nám aj káže to situáciu, ako sú migrovali tie národy, Kelti, Germáni a Rímania, že sú to migrovali smer západ. To byl teraz dlouhý úvod, ktorý je chcel ukázať, prečo tí Rímania sú časť tej západnej skupinky Indoeurópianov a prečo sú oni nejako blízko Keltom a Germánom, čo nám ukazujú aj archeologické vynálezy. Napríklad vidíme, že hallštattská kultúra, ktorú vieme, že je v strede Európe, bola 1200 do 800 pred Kristom. Máme tie nálezy a nemôžeme povedať presne, aký jazyk so hovorili ľudia, ktorí boli časti hallštatskej kultúre, znači to našeho strednoeurópskeho priestoru, ale vieme, že v tým priestoru sa pohybovali germánsky a keltskí kmeny v tým istom období. Znamená, čo vidíme? Vidíme, že sa ten stredoeurópsky priestor, hallštattská kultúra, napríklad prekrýva s germánskym a keltskými kmeny. Znači, tu sú tie, v tom priestoru sa oni pohybovali. To je priestor, kde je dnešná, Morava, Česko, Južno-Nemecko, Rakúsko. V tom priestoru sa oni pohybovali a museli sa tam pohybovať aj predkovia Rímanov. Teoreticky, keď sa oni prišli z toho ukrajinského priestoru, sa predpokladá, že sa pohybovali do našeho podunajského priestoru, kde sú aj vynálezy tie hallštatskej kultúry. A oni sa museli migrovať cez ten podunajský priestor, teoreticky tam, kde je dnes Bratislava. Aj Gréky, aj predkovia Grékov sa museli tam prejsť, pretože že oni tiež by boli v tej istej západnej skupine. Znači Grékovia, Rímania, Kelti a Germáňovia, všetci sa museli cez ten priestor. S tým, že Germáni migrovali smer Škandinávie a Kelti a Italikovia museli podeliť možno ešte viac skupného, a pretože sa niektorí aj hovoria o takej spoločnej skupiny kelto-italských skupiny, pretože oni sa museli ešte viac času tráviť spolu. Dnešné podunajské Rakúsko, Maďarsko, tu sa museli prejsť, že by sa dostali na Apenínsky polostrov, tí Italikovia, predkovia Rímanov, a Grékovia na juh, na Peloponés. Peloponés je Pelops, mytologický kráľ, plus Nesos, ostrov, znači tak je to meno Peloponés, to oznamená ten polostrov grécky. Zaujímavosť je tá, keď sa pozrieme na mapy, vidíme, že tie spojovacie cesty do severného Talianska z našeho podunajského priestoru, by som povedal možno niekde v Bratislave, vidíme, že alebo Vieden sa dostaneš aj dnes cez diaľnicu A2 Vieden, Graz, Klagenfurt a z Klagenfurta do Udine a Aquileia. Aj dnes ide tam hlavná diaľnica a v tém antickém času musel byť tá istá spojovacia cesta, pretože i len tam nemáme nejakých vysokých hor. Máme len také vysoké hory medzi Grazom a Klagenfurtom, to je pravda,
Druhá možnosť bola cesta cez Szombathely. Aj dnes, keď ideš z Bratislave smer Chorvátska, je to stále tá varianta ísť po tej novej maďarskej diaľnici, ktorá ide pred Jörom odbočí a ide dole na Szombathely do Slovenska. Aj tam vidíme, že sa dá prísť cez ešte lepšej prísť. To bola aj potom Jantarská cesta teoreticky v rímanskej dobe, kde je to dokumentované, že tam bola aj tá Jantarská cesta, ktorá je ze Severného mora, znači ozemí dnešného Polska, taký nábreží Polsko, východné Nemecko, že tam je vedľa Jantarská cesta na Moravu do oblasti, kde je Bratislava, a potom cez ten ak som povedal, Győr, Szombathely, kde sa dá prejsť na Balkán, kde sa dá prejsť aj do Aquileje, do severného Talianska bez nejakých vysokých hor. Aj tam sú museli potom tie predkovia Rimanov aj prejsť. Ak som povedal, je tam nejaká špecifická podobnosť medzi keľtčinou a italčinou, latinčinou a tých jazykovo vidíme, že oni majú nejaké veci spoločné. Nejaké kovové výrazy, majú spoločné spoločné slovíčka, ktorí podielujú Kelti a tie Itálkovia, a máme aj gramatické podobnosti niektorí, a to môže byť dve možnosti, že oni možno už boli nejaký kompaktný národ, ktorý sa rozdielil na Kelti a na Itálkovia. Druhá teória je, že oni trávili viac cestu, viac toho spoločného času a potom si vymenili tie slova. Zajímavé, že tí, ktorí sú príbuzní, Germáni, Kelti a Itálkovia, že oni sú teoreticky aj v neskoršom času stále v kontakte. Takže Rímska ríša je prepojená s keltskými národy a s germánskymi celý čas svojej histórie. Takže oni fakt tvoria takú nejakú symbiózu. Tak existujú aj archeologické dokazy pre Indoeurópanov, to môžeme tiež povedať, že sa hovorí o nejakej kurgánskej alebo jamnej prakultúre v tej strednej Ázii, že oni by tam tam sú našli nejaké prekopy, nejaké hroby, mohyly, a oni by boli aj tam, by žili tí pra-indoeurópiani, že to je aký nejaký dokaz, oni by tam žili v tém priestoru, ako som povedal, východná Ukrajina, možno medzi Černého a Kaspického mora, 2500 do 2000 pred Kristusom možno, a potom sa presunuli 1000 pred Kristus na to Podunajskú oblasť, a tam prišli tie predkovia Rímania do dnešného Talianska. Takže tá naša podunajská skupina sa rozdielila, a jedna šla na Apenínsky polostrov. A tá, ktorá šla na Apenínsky polostrov, sú byli predkovia Rímania. Kriticky musíme aj poznamenať, že nemeckí nacionalisti v 19. storočiu sa snažili spájať rímsku minulosť a minulosť germánsku. Znači oni sú trošku takú teóriu ako to Centum Satem brali, ako my sme ten západný blok, a už dávno sme boli ten západný blok, a potom taký nevedecký, populárno-naučným, populistickým spôsobom chceli tam ukázať, že veľkolepá rímska ríša, tam sú tí inteligentní ľudí, pretože sú mohli tam urobiť taký veľkú ríšu, a tí silní Germáni, to sa vidí, to sme my sme spolu, a tvorili sú takú zvanú severskú teóriu tých severských národov, severných národov, a to tej teórie fandil aj samotný Adolf Hitler, a to je posilnilo
aj to spojenstvo s fašistickým Talianskom, Mussoliniom. Sám Adolf Hitler je považoval Mussolinia za rímskeho cisára a povedal, on tak vyzerá, aj keď sa ho pozrieš na neho. Dobre, takých teórií majú aj iné národy, napríklad Chorváti, oni sú mali takzvanú gótskú legendu, oni sú nejakí góti, že každý chce byť niečo lepšieho. Maďari mali sú tiež rôzne teórie a oni sa tiež rádi odvodzujú od nejakých azijských, mytologických. My sme Húni, my sme nejaký super azijský silný národ a keď si dnes pozrieš na Maďara, on zrejme nevyzerá ako nejaký Číňan, znači Maďar má tak istý výklad ako každý iný stredoeurópan, znači od tých biologických pozadí už nemôžeme hovoriť, je to absolútne absurdné. Späť k Itálikom. Itálkovia, keď so prišli potom 1000 pred Kristusom, sme to teraz vyrátali na to Apeninský polostrov, tam so sa stretávali s domorodným obyvateľstvom. Takisto ako Germáni a Kelti v tej Európe so našli ľudí. Znači v tej Európe už 1000 rokov, ešte viac, ne 1000 rokov, hovorím o 10 000 rokov, znači tá Európa už bola obľúdená. A žili tam iní ľudia, my to dodnes nevieme presne, kto je tam žil. My vieme, že najväčšiu skupinu tvorili Etruskovia, ktorí so tam boli, ale sami Etrusky so tiež prišli do Apeninského polostrovu. To není 100% dokaz, ale veľmi pravdepodobné, že oni tiež prišli a pochádzajú z Malej Ázie, tak sa tvrdí, ale môže, že so boli Etrusky už starý národ v Apeninskom polostrove. To sa dodnes presne nevie. Dnešné názov Toskánsko je priamo odvodený z latinského slova pre Etruskov, Tusky. Etrusky sa volali aj Tusky a keď pridáme latinsko pridávne meno, urobíme toho patriacik Toskánom k Etruskom, máme Tuscanus latinsky a Tuscanus je dnešná Toskána a Toskánsko. Etrúria ako vlast Etruskov. Znamená, v jednej časti tam boli Etrusky, veľmi silný a možno najsilnejší národ, ktorý tam už bol, keď so Rímani prišli. A plne v južnom Talianskom, tam pravdepodobne ešte pred príchodom Talianov, tam už boli Gréci ako kolonisti. Špekuluje sa, že už v nejakom 10. storočiu pred Kristusom už tá kolonizácia začala prebiehať a v nejakom 8. 7. storočiu pred Kristus veľmi pravdepodobné, že tam Gréci už boli a už založili miesta v južnom Taliansku. Znamená nejak paralelne s tým, keď sa založil aj Rím. V južnom Taliansku ešte dnes stále žijú Gréci. Není ich tak až veľa, ich je málo. Tam zostalo niekoľko tisíc ľudí, ktorí aj hovorí grécky dnes. Oni volajú ten svoj jazyk dneska Griko. A sú dve teórie, že tie Gréky, ktorí nalezeme úplne v južnom Taliansku ešte dnes, ich je fakt málo, len starí ľudia hlavnom hovoria ten jazyk, že sú oni alebo utečenci pred Osmanmi, znači Turci v 12. 13. storočiu sú utekli z Grécka do južného Talianska, podobno ako sú utekli Albánci v južnom Taliansku do južného Talianska a tiež nájdeme albánske enklávy. To je jedna. Druhá teória je, čo je teoreticky aj možná, že tí Gréci dnes, ktorí hovoria jazyk Griko, sú direkt tí istí starí Gréky, tí tzv. Magna Graecia, ktorá je tam, sa usadila v južnom Taliansku už v 8. storočiu pred Kristusom. Znamená, v tým prvom 1000 ročiu pred našim letopočtom, nekých 900 pred Kristusom, môžeme predpokladať, že
Indoeurópania ako Itálkovia sa už usadli v takmer celom Taliansku. Znači tie predkovia Rímania, takozvaní Itálkovia, oni už začali sa usadiť všade po tým celém Apenínskom polostrove. Na severe, severnú časť Talianska, tam sú sa usadli Kelti. Úplne na juhu Grécii a celá postredná časť sa usadli Itálkovia. Znači všade boli Indoeurópania v nekým 900 roku pred Kristusom, možno 800. Pokiaľ ide o jazyk, máme priamy lingvistický dokaz o existencii niekoľko italských jazykov. Znači ten jazyk, ktorý hovorili predkovia Rímanov. A vieme tiež určiť, že jazyky spolu súvisia. To je dnes plne jasné a vieme, že ten jazyk, latinský jazyk, byl len jeden jazyk od veľa iných italských jazykov, jenom ten latinský jazyk je na koncu ovládal celú oblasť. Podobné ako v Nemecku, keď sa tak pozrieme, bolo tam aj tiež rôznych germánskych jazykov. Ako vidíme, že bola nejaká vysoko nemčina, bola nejaká dolno nemčina a na koncu sa vysoko nemčina, tako Hochdeutsch, sa rozšírila a teraz sa v celém Nemecku hovorí Hochdeutsch. Ale to tak nebolo vždy. Vidíme, že v Holandsku napríklad sa tá dolno nemčina zachovala v jednej variante a v Taliansku sa taká holandština, by som povedal nejaká iná varianta, nezachovala. Znači tam je teoreticky ten latinský ako nejaký Hochdeutsch ovládal celo talianske. Neviem, či som to dobre. No, to je byl taký dlhý úvod. Sme toho povedali až moc. Bolo aj trošku teoretické. Možno niekto sa bude cítiť ako v škole, ale čo byl môj zámiar, bolo, že ste videli, že máme nejaký indoeurópsky, nejakú západno-indoeurópsku časť, ktorá migrovala do nejakého podunajského priestoru. A tá sa rozdelila na Germáne, Kelte, Talian a Gréke. S tým, že kolem 1000 pred Kristusom sú tí predkovia Rímanov, Itálkovia, sa presunuli na Apenínsky polostrov, kde je dnes Taliansko a bolo je tam viac kmenov a viac rôznych jazykov. Celkom rozdielných jazykov, tak by som povedal rozdielných jazykov, ako dnes máme rôzne slovanské jazyky, tak oni mali rôzne tie italské jazyky, znači nebola len latinčina, bola latinčina, oskiščina, umbriščina, falisčina i tak ďalej. A o tom v budúcej epizóde poviem trošku viac. Asi pozrieme tých talianských, by som povedal, italských príbuzných Rímanov, s ktorým vedli Rímania na začiatku aj vojny. Bolo také vojny, že jedenkrát som ja hore, jedenkrát si ty hore a nakonec je byl Ríman všade hore a nakonec je Ríman ovládal celý Apenínsky polostrov. Polostrov približne 290 pred Kristusom to sa teoreticky Rímanu podarilo ovládať všetkých tých príbuzných italských národov. Ďakujem pekne a uvidíme sa. Nový podcast o Rímskej ríši. Pozývame vás na cestu po starovekom Ríme. Invitamus te ad iter per antiquam Romam. Valete optime in pace Deorum.